Správy televízie Severka. Milovníci najmladšieho japonského bojového umenia s názvom Aikido sa stretli 29. decembra pod jednou strechou na víkendovom Aikido seminári. Nachádzame sa v Komorebi Aikido Dojo v areáli Slovenii, akciovej spoločnosti v Žiline. To klub, alebo teda priestor, kde cvičíme Aikido, pravidelne sa učí v Žiline už od 95. roku. Toto je akcia vlastne, kde prezentujeme ako keby mladých učiteľov zo Slovenska a z Čech. Je to prvýkrát, kedy to tu robíme. Každú tú hodinu vlastne je to sobotu aj nedeľu. A trénuje sa dvojfázovo, to znamená aj dopoludňu, aj popoludňu. A každý ten blok má jeden z tých učiteľov, ako keby má možnosť sa tam prezentovať. Prišli sem ľudia vlastne z celého Slovenska, prišli sem ľudia z Čech, z Moravy. Možno nejakí ľudia z Ukrajiny prídu, uvidíme. Robím tréningy normálne v Prahe, ale ako, ja si nepripravujem tréning dopredu, takže netuším, záleží to podľa tých ľudí, ak sa budú hýbať a čo budú cvičiť a čo budú schopní. Aikido je japonské bojové umenie založené na myšlienke neagresivity, rozvíja jedinca po fyzickej aj psychickej stránke. Aikido je jedno z najmladších japonských bojových umení. Vytvoril ho v 30. rokoch 19. storočia Osensei Morihei Ueshiba. V zásade ide o syntézu viacerých bojových umení, tradičných bojových umení japonských. Či je to boj bez teda zbraní alebo so zbraňami. Je to klasická ako keby sebeobrana. Voľne by sme mohli Aikido preložiť ako spôsob života v harmónii s prírodou. Najzaužívanejším prekladom je cesta harmónie. Aikido nie je šport ani súťaživá aktivita. Je prístupný všetkým vekovým kategóriám a keďže nejde o sílový boj, je vhodný aj pre nežnejšie pohlavie. Jako je to ženský, není to jenom něco jako box, že se bijeme a tak dále, ale je to takový, že v tom pohybu je určitá ladnost, krása, ženskost a i ty muži nosí sukně vzadu, takže já myslím, že holky, ať se nebojí přijít na Aikido, je to skvělý. Zaujali ma hlavně techniky a i pády, jako se dá vyhnout úrazom. Aikido je taký nie silový šport, je to hlavně o pohybe a koncentraci těla. Aikido privádza cvičiacich k lepšiemu sebapoznaniu a rozvoju fyzickej, duševnej aj duchovnej stránky. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.